Čaute, takže jeden silný tip na tieto plynovkapné tlmiče, veľa ľudí to nevie nastavovať, hej. Pokiaľ sa vám zdajú tie tlmiče proste mäkké, tak treba dotiahnuť tento šrob čo najviac, túto matku. Keď chcete mäkké, povolíte čo najviac. Čím viac ho povolíte, či dáte na doraz, budete mať úplne mäkučké, hej. Ideálne, ja si dávam zárovno, aby ten kolíček mi trčal, tedy to máte tip top, máte aj tvrdý, aj mäkký. Keby sa vám zdal stále mäkký, treba povoliť na pritiahnutých okách. Ste v strede, takže môžete si s tým behať ako chcete. Veľmi dobrá vec, brutálne tlmiče, ďaká plynovom, hej. Takže taký rýchly tip, lebo kto sa na to pýta, ako to funguje reálne, lebo som zistil, že polovica ľudí nevie, jak sa to používa. Čiže takisto, ja som si dal zadok tvrdší, ten nastavujete tuto. Hej, ja sa držím toho, že to mám zárovno, zadu to mám zárovno, proste mám to najlepšie, keď to mám zadu zárovno a vpredu mám o jeden zubok, o jeden ťah doprečie, hej. Toľko k tipu, lebo fakt, to je otázok strašne na tie tlmiče a pritom fungujú úplne geniálne, len ich treba mať správne nastavené, hej. Ja ich mám takto, ako som povedal, tento mám o jeden zubok a zadne mám túto plošku úplne zárovno. Ale tak fungujú podľa mňa najlepšie tie tlmiče. Takže tak, čus.